Plánovaných 3 dní sú už 2 roky. Putinová invázia na Ukrajinu má za následok 100 000 mŕtvych, nevyčísliteľné materiálne škody a milióny ľudí žijúcich v dennodennom strachu z toho, čo bude. Som Martin Kovalík a 2 roky vojny aj z toho nášho pohľadu si v tejto chvíli rozoberieme s náčelníkom generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky generálom Danielom Zmekom. Pán generál, vítajte. Dobrý deň prajem. Pán generál, čakali ste, že aj po 2 rokoch sa tu takto stretneme a budeme ešte stále hovoriť o vojne na Ukrajine? No pravdu povediac, myslím si, že nielen ja, ale nepoznám nikoho, kto by čakal, že ten konflikt bude tak dlhotrvajúci a je to prekvapenie. A tie prvotné odhady, kedy nám už bolo jasné, niekedy koncom novembra, začiatkom decembra, že sa schyluje k vojne na Ukrajine a informovali ozbrojené sily o tom riadnym spôsobom, informovali aj ústavné orgány, tak sme samozrejme robili aj určite predpoklady, ako by mohol takáto invázia, takýto konflikt prebiehať, aký bude cieľ Ruskej federácie a kde teda by ten konflikt mohol skončiť. Ja s obľubou hovorím, že vojna ako taká je nakoniec o matematike na konci dňa a tá matematika teda vychádza hlavne prospech Ukrajiny. A z toho sa odvíjali teda aj časové relácie, ako sme očakávali, že ten konflikt bude dlhotrvať. Fakt však je, že okrem bojových koeficientov jednotlivých zbraňových systémov, ich početnosti a tak ďalej, je tu jedna premenná, ktorá sa veľmi ťažko dostáva do tohoto vzorca a to je vôľa obyvateľov brániť svoju krajinu. A s touto premenou nepočítal riadnym spôsobom nikto a hlavne sme nepočítali ruskí plánovači. A to je dôvod, prečo tá vojna už trvá 2 roky. To znamená, že tá prvá fáza, neúspešná fáza, kedy sa podarilo zabrániť vstupu ruských vojsk do hlavných administratívnych centier Ukrajiny, ako bol Kiev, Charkiv, kedy v podstate celá politická reprezentácia ostala na Ukrajine, ďalej riadila krajinu, kedy sa prijali cestou vojenského velenia ukrajinských síl rázne opatrenia na to, aby sa ubránili tie dôležité centrá a kedy prebehla povestná bitka o letisko Hostomel, vlastne vyústila z toho, že Ukrajina a ukrajinské ozbrojené síly a celá krajina sa dokázala nadýchnuť a ďalej potom vytláčala postupne za celý rok 2022 čas ruských síl z okupovaného územia a to bola tá povestná jarná letná protiofenzíva ukrajinskej armády. Keď sa vrátime k začiatku, vy ste myslím 2 dni pred samotným začiatkom vojny alebo pred ruskou inváziou uviedli naše ozbrojené síly zo svojej pozície do stupňa najvyššej bojovej pohotovosti. V akom štádiu alebo v akom stupni fungujeme dnes? My sme uvádzali ozbrojené síly Slovenskej republiky do najvyššieho stupňa bojovej pohotovosti kvôli tomu, že sme nevedeli, alebo odhadovali sme, nevedeli. My sme, vždy je najlepšie, keď velenie ozbrojených síl, akékoľvek vojenské velenie, počíta s tým najčiernejším scenárom. Ak počítate s čiernym scenárom, vždy ste schopní reagovať na lepší vývoj situácie. Opačne sa to robí relatívne ťažko. To znamená, my sme očakávali, že je možný operačný smer Brest-Lvovsk, ktorý by mohol zabrániť potom a pre Ruskú federáciu by mal význam v tom, aby zabránila dodávkam zahraničnej pomoci smerom na Ukrajinu. A preto sme predpokladali, že môže prísť k scenáru, že budú vojenské operácie prebiehať pozdĺž štátnej hranice poľskej a slovenskej. Preto vlastne boli ozbrojené sily uvedené na vyššie stupne. Čo by to pre nás znamenalo v takom prípade? To by boli veci, ktoré si človek radšej nechce domýšľať. Predstavte si, že by také boje, ako boli teraz u Avdívky, prebiehali niekde u Užhorodu. To znamená aj evakuácia našich občanov, ja neviem, z časti východného Slovenska? No určite minimálne spod hraničné územie. A boli sme aj na takéto scenáre pripravení, minimálne v tých taktickooperačných plánoch? V našich taktických plánoch sme boli pripravení na toto. Dnes, vzhľadom na vývoj situácie, na to, ako vyzerá boisko, ako sa dajú dobre odhadovať ruské možnosti, momentálne ozbrojené si plnia štandardné úlohy v normálnom mierovom prostredí alebo v stave bezpečnosti a intenzívne sa zaoberáme aj výcvikom, vzhľadom na to, že sa snažíme dohnať aj zameškaný výcvik, ktorý bol či už kvôli covidu alebo nasadením našich vojsk posledných mesiacov.
mesiacoch minulého roka nasadení na štátnej hranici. Takže prebieha intenzívny výcvik. Kde sa to z nášho pohľadu zlomilo? Minimálne v tom, že to pre nás z nášho pohľadu nedopadlo až tak najhoršie, ako ste spomínali. Boli to tie práve úvodné hodiny a bitka o Kyjev, to, že to Ukrajinci ustáli, alebo? Áno. To môžeme považovať tú bitku o Kyjev v prvej fázi ako kulminačný bod a potom samozrejme aj angažovanie, respektíve neangažovanie sa bieloruských ozbrojených síl, ktoré poskytli síce svoje územie, ale neposkytli svoje ozbrojené síly. To znamená, to limitovalo ruské možnosti vykonania úderov pozdĺž tohoto smeru, ak sa stále bavíme o tej východnej hranici Slovenska. Ja si v tejto chvíli pomôžem citátom z nášho jedných z úvodných rozhovorov. Myslím, že to bolo pri 100 dňoch vojny na Ukrajine. Ideálny scenár by bolo, keby sa ukrajinskej armáde podarilo vytlačiť agresora za demarkačnú líniu spred 24. februára a donútiť ho sadnúť si k rokovaciemu stolu na základe víťazstva v jednotlivých bitkách alebo vo vojne. Tento scenár však vyžaduje sústavnú podporu Ukrajiny. Darí sa nám ešte stále aj po 2 rokoch podporovať Ukrajinu tak, ako potrebuje? To je otázka, ktorá je veľmi komplikovaná, zachádza do geopolitiky a má rôzne alebo rôzne aspekty hodnotenia. Na jednej strane západ ako taký, alebo západná civilizácia, Európska únia, podstatná časť krajín Európskej únie, Spojené štáty americké, Kanada a Veľká Británia veľmi výrazným spôsobom podporujú Ukrajinu, čo sa týka dodávok zbrojného materiálu. Musíme si uvedomiť, že dodávky zbrojného materiálu sú esenciálnou požiadavkou na udržateľnosť ukrajinských ozbrojených síl v súčasnom konflikte. Ukrajina čelí protivníkovi, ktorý je niekoľkonásobne väčší, jak demografiou, tak ekonomickým potenciálom. Naviac si našiel spojencov, ktorí štandardným spôsobom, pravidelne, a v nepomere, čo sa týka hodnoty, dodávajú zbrojný materiál do Ruskej federácie. Takže dodávky zbrojného materiálu sú podstatné. Ak dnes vidíme, že fronta stagnuje, tak musíme sa na to dívať z pohľadu jesene roku 2022, kedy vlastne po tej protiofenzíve musela sa ukrajinská strana zastaviť, pretože dochádzali jak munícia, tak ťažká bojová technika. A to poskytlo prakticky 7 mesiacov na vybudovanie tzv. Surovikinovej línie, obrannej línie v dĺžke 1000 kilometrov pozdĺž línie dotyku. Ne? A následná ofenzíva v lete 2023 nebola natoľko úspešná, pretože dodávky prichádzali minimálne tesne pred ofenzívou. Znamená, napriek tomu výciku, ktorý bol vykonaný, väčšinou sa jednalo výcik malých jednotiek a potom boli z nich formované veľké a už na výcik veľkých celkov, od práporu vyššie a brigádnych stupňov už nebolo možné. A naviac bola pred ním úloha, ktorá bola mimo všetkých doktrín, ktoré hovoria o tom, kedy môže byť protiofenzíva úspešná. To znamená, že dodávky sú esenciálnym predpokladom k tomu, aby mohla byť Ukrajina úspešná. To platí od toho citátu, ktorý ste pred chvíľku čítal. A zároveň ale musia dodávky zbrojného materiálu prichádzať v období, keď je to potrebné. To znamená dostatočný čas pred tým kulminačným bodom. Zároveň ale si musíme uvedomiť, že Ukrajina je proste prirodzene menšia oproti Ruskej federácii. A teda dodávať rovnakú kvalitu zbrojného materiálu, akým vládne protivník, nemá na konci dňa význam. Musí sa posunúť technologicky vyššie. A to je o to, čo aj volajú aktuálni predstavitelia a velitelia na ukrajinskej strane. Niektorí ale hovoria o tom, že práve tieto dodávky pomáhajú alebo predlžujú vojnu na Ukrajine ako takú, pretože Ukrajina sama nemá tie zdroje, aby sa ubránila. Čo by ste vlastne na to povedali, možno odkázali práve tým, ktorí to hovoria? A je to podstatná časť aj populácie našich divákov, čiže ktorí to takto vnímajú, že tým, že dodávame zbrane na Ukrajinu, alebo že pomáhame Ukrajine, že predlžujeme vlastne utrpenie civilných obyvateľov Ukrajiny. No,
tá situácia môže mať, na tú situáciu sa môžeme dívať z viacerých pohľadov. Na jednej strane to vyzerá celkom jednoduché vyriešenie problému. Ale musíme sa pozrieť teda dobre, tak nebudeme dodávať zbrane na tú Ukrajinu, a to už jedno, či donorsky, alebo marketingovo, alebo biznisovo teda, že predávať, alebo dodávať zadarmo, to je teraz úplne nepodstatná záležitosť. A teda Ukrajina nebude mať cíle a prostriedky, ne, aby bránila územie, ktoré je okupované, alebo teda ktoré momentálne ovláda. Znamená to, že sa stane čo? Že Ruská federácia postupí ďalej pokiaľ. Postupí ďalej po administratívnej hranice separatistické Donetskej a Luhanskej ľudovo-demokratickej republiky, alebo obsadí celú ľavobrežnú Ukrajinu, alebo obsadí celú Ukrajinu a potom vlastne tá vojna prestane. A my vytvoríme historický precedens, kedy teda vlastne medzinárodné právo je zdrab papiera a nemusíme sa ono nejakým spôsobom na ňo odkazovať. To znamená, že ako sa vytvoria podmienky pre mierové rokovania bez toho, aby Ukrajina bola spôsobila si tieto podmienky vytvoriť tým, že si udrží podstatnú časť územia a že aj pre Ruskú federáciu vedenie vojny nebude mať zmysel a bude príliš bolestivé na to, aby najďalej pokračovali. My nevieme, aké sú konečné ciele Ruskej federácie, ale môžeme ich odhadovať a na základe toho odhadu, aj ako vyzerala tá prvá fáza, o ktorej sme sa bavili, tak to pravdepodobne nebudú len administratívne hranice týchto separatistických republik. Zjednodušene povedané, ak by sme nepomohli Ukrajine, riskujeme nevypočítateľné správanie sa, dajme tomu, Vladimíra Putina a Ruskej federácie, že my vlastne nevieme, či by sa naozaj zastavil a či by nešiel ďalej? My nevieme. Ja si to nedovolím odhadnúť. Ale viem jednu vec povedať s určitosťou, že ak chceme, aby teda sa Vladimír Putin zastavil, aby sme sadli k rokovaciemu stolu, musí Ukrajina dostať nejaké bezpečnostné záruky. A ako veľké tieto bezpečnostné záruky budú, po ich tragických skúsenostiach od Budapešťanskej dohody cez Minsk 1, Minsk 2, čo by potrebovala a ako by to malo vyzerať, zatiaľ nie je na stole. Pravdepodobne nebude stačiť len nejaké deklarovanie tých záruk. Budú požadovať vytvorenie nejakej nárazníkovej zóny, prítomnosť cudzích síl, aj mierových síl na svojom území, alebo ďalšie scenáre, ktoré sú možné, ale predpoklad, že my nedáme zbrane, oni sa prestanú brániť a tým pádom skončí vojna na Ukrajine, je relatívne naivistické. Čo je s našimi, už nie našimi MIGmi, my sme vlastne, pripomeniem, pomohli Ukrajine aj tak, že sme im kvázi odovzdali stíhace lietadlo MiG-29, ktoré by sme v horizonte naozaj možno už až tohto roku museli postupne likvidovať, čo by nás stálo samozrejme nejaké prostriedky. A takisto sme takýmto spôsobom pomohli S-300, ktorá takisto bola na hrane technickej životnosti. Ukrajinci mali na to podniky, majú opravárenské priemysel trošku inde. Vedia si tieto lietadlá aj túto S-300 opraviť. Ešte stále pomáha? Viete? Neviete? Pomáha? Podľa mojich posledných, ja samozrejme detaľne nesledujem, akým spôsobom sú v operačnom nasadení. Nemám k tomu ani možnosti, ale podľa informácií, ktoré občas preniknú, hlavne cez sociálne siete, alebo počas mojich návštev na Ukrajine, tak mám informácie, že ešte stále sú k dispozícii a stále plnia svoju operačnú úlohu. Keď ste spomenuli návštevy na Ukrajine, vy ste tam boli, myslím, pred nejakým pol rokom. V auguste minulého roka. Rovnako ste boli, myslím, aj predtým. Ako sa, dajme tomu, zmenilo to boisko Ukrajina alebo ten stav od vašej predchádzajúcej návštevy? No, to bol jeden z takých mentálnych šokov, ktorý človek utrpel, pretože v dobrom, samozrejme. Keď som porovnal, čo som videl v máji roku 2022, ako to boisko vyzeralo, ako vyzerali taktické postupy jednotiek na fronte, a aký vyzerali veliteľské stanovišťa, a čím sa tí ľudia zaoberali, aké operačné postupy používali, a porovnal som to s augustom, tak za ten rok sa to boisko zmenilo úplne zásadným spôsobom. Nové technológie prinášajú nové taktické postupy, tie ovplyvňujú operačné postupy a rozhodovanie veliteľa v konečnom dôsledku aj stratégiu.
Aký vplyv alebo ako vnímate rozhodnutie vymeniť napríklad ministra obrany, náčelníka generálneho štábu, pána Zalužného? Má to vplyv na nejakým spôsobom na vedenie vojny? Alebo to jednoducho po dvoch rokoch bolo niečo naozaj nevyhnutné, tak ako to prezentuje prezident Zelenský? To ja si vôbec nedovolím komentovať. Ukrajina je suverénna krajina, ktorá môže robiť suverénne rozhodnutia, aj čo sa týka ustanovania lídrov jednotlivých ozbrojených zborov alebo ústavných činiteľov. Toto je v rukách prezidenta Zelenského, ktorý momentálne vzhľadom na ich ústavu a výnimočný stav alebo vojnový stav, ktorý je na Ukrajine, má rozšírené prezidentské právomoci, má na to plné právo. Čo sa týka výmeny veliteľa, ukrajinského alebo veliteľa obrany ukrajinských síl. Generál Zalužný pre mňa vždy ostane človekom, ktorý veľmi serióznym spôsobom a veľmi umne dokázal riadiť ukrajinské ozbrojené síly. A čo bolo dôvodom tej výmeny, či to boli politické dôvody, alebo osobné nezhody, alebo akýmkoľvek spôsobom, to je vecou Ukrajiny. Nemyslím si však, že na fungovanie ukrajinských ozbrojených síl bude táto výmena v nejakom krátkodobom horizonte mať zásadný vplyv. Veliteľ je vždy tá tvár, ktorá komunikuje s politikmi, komunikuje s verejnosťou, a ktorú vojaci vnímajú ako veliteľa. Ale v skutočnosti veliteľ sám o sebe nerobí rozhodovania. Okolo seba má úzky tým ľudí, ktorí mu pripravujú všetky potrebné podklady na prijatie zásadných rozhodnutí. A tento tým je veľmi dôležitý. Generál Sýrsky si takýto tým vytvoril a má ho vytvorené z ľudí, ktorí sa aktuálne podielali na vedení operácií. A myslím si, že bude rovnakým spôsobom veľmi efektívne viesť ukrajinské ozbrojené síly. Možno, a to nebude ale len jeho charakterom, jeho osobnosti, ale bude to aj podmienkami, ktoré momentálne na bojsku vládnu, sa zamerá skôr na prípravu strategickej obrany, čo vidíme aj z našich informácií, akým spôsobom intenzívne Ukrajinci budujú svoju obrannú líniu. A v tomto smere sa prejavil už pri bitke o Bachmut, kedy aj jeho prítomnosťou sa úpenlivo držalo, alebo urputne držal Bachmut ako taký. Tu vás zastavím a prirovnám to teraz aktuálne k Audiuke. Tam bol práve ale ten postoj, možno aj generála Sýrskeho, už trochu iný. Z Audiuky nečakane, až by som povedal, rýchlo sa Ukrajinci stiahli. Prečo to podľa vás, alebo čo sa tam dialo z vojenského pohľadu, keby ste to mohli? Sa troška usmial, či nečakanie, alebo veľmi rýchlo. Po bitke každý generál a či sa podarilo Ukrajincom vystihnúť tú absolútne správnu chvíľu a či úplne správnym spôsobom bola zasadená 3. samostatná útočná brigáda, je polemika, na ktorú vojenskí experti ešte len dajú odpoveď. Okay. Ale, čo je pozitívne, tam vidno, že pravdepodobne ten vzťah komunikácie medzi pánom prezidentom ako hlavným veliteľom ozbrojených síl a veliteľom obrany, alebo najvyššie postavený vojakom, funguje. A je dobré, že sa využila moment, kedy sa bolo ešte možné stiahnuť tie sily a nedržať sa tam upenlivo a neutrpieť straty, ktoré by boli katastrofálne pre Ukrajincov. V konečnom dôsledku Avdijivka a výsledok Avdijivky je samozrejme nemilý, pretože to bol posledný úsek kontaktnej línie ešte z roku 2014, ktorý bol vybudovaný veľmi precízne. Bol to symbol, hej? Bol to nástupisko na administratívne centrum Donetskej separatistickej republiky. Ale časné stiahnutie umožnilo konštatovať, že straty, ktoré utrpeli Ukrajinci, nie sú tak závažné, aby zásadným spôsobom ovplynili spôsobilosť ukrajinských síl ďalej viesť obranné operácie. Keď to porovnáme k Bachmutom, tak tie straty sú výrazne v prospech ukrajinských síl, jak na živej sile, tak na technike. To znamená, nemôžeme nejakým spôsobom hovoriť, že je to ten moment toho obratu, ktorý napríklad Vladimír Putin potrebuje pred, Rusi to stále nazývajú, prezidentskými voľbami? To znamená, ten pád Avdijivky nejakým spôsobom neovplyvní vývoj na fronte? Zásadným spôsobom?
Nie, ale určite ovplyvní samozrejme nálady obyvateľstva a propagandu Ruskej federácie a konkrétne aj prezidenta Ruskej federácie. Samozrejme, Ruská federácia tak ako prevzala taktickú iniciatívu pozdĺž celé línie fronty, to nie je len Avdijivke, to je smer Kupiansk, Dibrova, Časiviar, Marinka, Vuhledár, Verbové, Robotynie. Nie, to sú všetko smery, kde sa momentálne Rusi snažia o ofenzívne aktivity na taktickej úrovni a toto všetko prispieva k povedomiu ruského obyvateľstva, že vojna na Ukrajine sa vyvíja v prospech teda Ruskej federácie a teda líder Ruskej federácie vie, čo robí a má správnych ľudí na správnom mieste a to všetko je otázkou tej propagandy. Avdijivka ale ako taká nebude mať zásadný vplyv na fungovanie ukrajinských síl momentálne na fronte. Zneužitá v rámci propagandy bude, to je jasné. A myslíme si, že a naši analytici to veľmi pozorne sledujú, že nakoniec ten smer, kde by mohol viesť podstatný útok alebo respektíve nejaký posun aj v tej frontovej línii môže byť úplne niekde inde ako okolo Avdijivky. Čo vieme po dvoch rokoch o, dajme tomu, výzbroji, ktoré má k dispozícii Rusko? Ono paradox je aj ten, že faktom je, že aj vďaka zbrojnému priemyslu ruskému, tak začala ruská ekonomika napríklad správy z posledných dní výrazne rásť? Tak ozbrojenci sa nezaujímajú až tak o ekonomiku Ruskej federácie, ale keďže to potrebujeme do toho celkového obrazu, tak sa stávame aj expertami na ekonomiku, takže to môžem potvrdiť, že tá ekonomika nedovolil by som si použiť slovo, že začala výrazne rásť, ale ustála zatiaľ ruská ekonomika sankčný mechanizmus tým, že si našla nové trhy. A tým, že sa nainvestovalo obrovské množstvo peňazí do zbrojného priemyslu a vytvorilo sa veľké množstvo ďalších pracovných miest, tak trošička nám vybehla tá ako keby vojnová konjunktúra. Ale to je veľmi dočasný stav. Žiadny štát si nemôže dovoliť investovať 30% do obrany alebo do zbrojenia bez toho, aby to skôr či neskôr nemalo zásadný dopad na životnú úroveň ľudí. Dobre, a ako sú tí Rusi na tom práve s tou výzbrojou aktuálne po dvoch rokoch? Lebo sú také správy, že berú, nakupujú aj v Severnej Koreji. Hej, aký je ten reálny pohľad? Hej? Ako sú na tom? Majú ešte čím strieľať, čím útočiť? Tie straty, ktoré Ruská federácia bez pochyby utrpela, sledujeme jednak teda nejaké informácie, ktoré vychádzajú z ukrajinskej strany, ale my si dokážeme niektoré veci aj porovnať. Zaoberá sa viacero veľmi renovovaných inštitúcií o hľadanie reálneho čísla strát. Tie straty sú zásadné. Zásadne majú vplyv aj na celý ten potenciál Ruskej federácie. Avšak Ruská federácia dokázala prejsť na vojnovú ekonomiku, čo sa týka zbrojného priemyslu. To znamená, jej závody bežia 24/7 a dokáže vyrábať aj novú techniku. Čo nás troška vyrušuje je to, že táto nová technika nejde priamo na frontu, ale využíva sa hlavne pre západný vojenský okruh na výcvik a doplnenie jednotiek. Čo to môže znamenať? To môže znamenať, že si pripravujeme zásadné strategické rezervy. To znamená, že tá vojna môže nabrať ešte úplne iný spád, že Rusi majú na to kapacity, rezervy? Minimálne sa o ne snažia. Môže to v horizonte niekoľkých rokov znamenať ešte horší a väčší konflikt, ako je aktuálne vojna na Ukrajine? Všetko bude závisieť od toho, akým spôsobom si bude vyhodnocovať Ruská federácia aktuálny stav a svoje ekonomické, ale aj ekonomický a ľudský potenciál do ďalšieho vedenia vojny. To znamená, tak ako aj u nás, aj každá jedna krajina si robí dlhodobé a strednodobé a dlhodobé plány. Ak z týchto plánov im vyjde, že dokážu takouto intenzitou a pri nasadení ďalšieho počtu ľudí ešte udržať tieto operácie najbližšie 2-3 roky, potom môže dojsť aj k zvratu vo vojne. A pokiaľ by použila aj tieto strategické rezervy. Ale tieto strategické rezervy sú
závislé na veľmi, veľmi, veľmi vážnom kroku, a to je mobilizácia. My stále hovoríme o tej mobilizácii na strane Ukrajincov a na strane Rusov, ale tá mobilizácia na strane Ruskej federácie je na báze vlastne podpisovania kontraktov, z ktorých viac ako 90% za veľmi, veľmi výhodných finančných podmienok vstupujú dobrovoľníci do ruskej armády na nejakú obmedzenú časový interval. Takže tá mobilizácia nie je v pravom zmysle slova mobilizáciou, že teda vyhlásim, že títo a títo ľudia tohoto a tohoto ročníku sa nastúpia na výkonu mimoriadnej vojenskej služby, ale je to na báze rekrutácie. Ak by chceli takýmto spôsobom zásadne zmeniť charakter síl na fronte, museli by vyhlásiť mobilizáciu a povolať proste ročníky, ktoré za ostatné 3-4 roky ukončili základnú vojenskú službu, cvičili na modernej technike v geografickom priestore západného vojenského okruhu, ktorý je podobný teda ako Ukrajine. A to by už malo asi pravdepodobne vplyv aj na ruskú spoločnosť zásadne vyšší ako teraz, keď teda sleduje, že ten, kto má záujem, tak tam slúži a mňa sa to netýka, čo je celku pohodlné. Čiže ak niektorí vojenskí analytici hovoria o tom, že útok na niektorú z krajín na to sa nedá úplne vylúčiť v dlhodobom horizonte rokov, To sú tak tie vyjadrenia samozrejme sú, rezonujú v mediálnom priestore, rôzni ľudia a rôzni funkcionári na stupni či z politického spektra alebo vojenského spektra dávajú takéto odhady. My by sme v prvom rade mali robiť to, čo robí celá aliancia, a to znamená byť pripravení. Pretože najdôležitejšie je ukázať, že sme dostatočne odolní na to, aby sme odolali akémukoľvek jak provokácii, tak možno priamému útoku, a tým pádom vlastne k tomuto útoku ani nedojde. Takže vo všetkých momentálne krajinách aliancie sa revidujú plány na výstavbu ozbrojených síl, navyšujú sa počty ozbrojených síl, nakupuje sa moderná technika, intenzívne sa cvičí, hej, na všetkých úrovniach. Tohoto my sme súčasťou, a pokiaľ takto pôjdeme ďalej a podarí sa nám dosiahnuť tie ciele, ktoré aliancia si stanovila, ja si nemyslím, že by sme boli priamo ohrození. Skôr tu je to, čo máme napísané aj našej vojenskej stratégii a čo sme sa obávali ešte dávno pred vojnou na Ukrajine, a to je tá neúmyselná vojna, nechcená vojna. Rusko si vie skalkulovať, zase to tej matematike, vie, aký je potenciál krajín NATO, aké majú možnosti a ako by prípadná vojna, konvenčná vojna dopadla. Hej. A o tej jadrovej vojne to je úplne niečo iné, o tom sa nechceme baviť, pretože nikto nemá záujem zničiť civilizáciu a život na Zemi. Čiže to nám nehrozí, ale hrozí nám možno, ak som to správne pochopil, že vznikne väčší konflikt vďaka, dajme tomu, ľudskej chybe, zlom manévry dvoch pilotov niekde nad Čiernym morom. To by sme ešte asi ustali skôr v nejakých vážnejších incidentov, nechcem tu teraz fabulovať nejaké možné scenáre, ale potom aj možno nesprávno vyhodnotenie zo strany napríklad Vladimíra Putina. To znamená, z histórie poznáme napríklad raketovú krízu v 64. To sú tie momenty, keď... To sú tie momenty, keď sa to zastavuje v tom správnom momente. A dôležité, aby sme v tomto smere komunikovali, lebo tá komunikácia je základ potom predchádzania takýmto situáciám. A takisto, aj keď sa vrátim k tomu mierovému riešeniu, aby je to mierové riešenie teda bolo ponúkané nejakým spôsobom, ktorý bude výhodný pre obidve strany, aby sme dokázali prijmeť obidve strany, aby si sadli za rokovací stôl, lebo tá otázka, koľko už je dosť, je tu na stole, a tí ľudia sa samozrejme pýtajú možno aj cestou tých zbrojných dodávok, že teda kedy to skončí, kedy vlastne dojde k tomu bodu, kedy už jedna z tých strán nebude ďalej vládať. Takže, lebo vidíme, že napriek tomu, že sme tam dodali relatívne množstvo zbraní, tie výsledky, ktoré sa očakávali, neboli dosiahnuté, ale zase tie naše očakávania neboli v súlade s realitou, ktorá bola na boisku. Prečo? No, poprvé, lebo celá tá protiofenzíva v lete 2023 bola úplne mimo doktrinálneho prostredia.
To znamená, nešla podľa pravidiel? No, to sú nejaké pravidlá, ktoré proste nedokážete obísť, ktoré sú platné. A teda ísť do útoku, keď nemáte prevahu v palebných prostriedkoch, nemáte prevahu v zásobách, nedokážete proste prečísliť toho nepriateľa v počte vystrelených nábojov, keď to tak úplne zjednoduším. Nemáte prevahu vo vzduchu, nemáte nadvládu vo vzduchu. Hej. Utočíte na nepriateľa, ktorý mal k dispozícii 7 mesiacov v 21. storočí, aby vybudoval líniu obrany, ktorá nemá odozvu v vojenskej histórii. My sme proste za tak krátky čas takúto precízne vybudovanú obranu s takým množstvom nových technológií, ktoré tú obranu zosilovali, proste ešte nevideli. To je 1000 kilometrov. Hej? Už len keď si predstavím, že jeden zákop je 1000 kilometrov, ale tam nebolo 1000 kilometrov zákopov. Tam boli 100 000 kilometrov zákopov. Hej? Tam bolo nárazníkové pásmo, ale to predsunuté pásmo obrany, ktoré bolo hlboké 6 kilometrov, prešpikované minovým materiálom a prešpikované rôznymi betonovými stavbami, kde sedeli operátori nástrah, tam zakopávali sa napríklad letecké bomby, ktoré boli priamo riadené na odpaľovací kabel, boli tam obrovské množstvo moderného minového materiálu, boli tam antimateriálové pušky, boli tam odpaľovacie zariadenia protitankových riadených strieľ, boli tam operátori dronov, nie? A toto všetko do seba hralo, takže vy ste sa musel prekúsať 6 kilometrami, lež ste narazil na prvosledový prápor. Hej. A bez toho, aby ste mal prevahu, ešte raz, prevahu v palebných prostriedkoch a prevahu vo vzduchu a prevahu v ľuďoch. Čiže Rusi mali príliš veľa času aj našou, alebo nie, že neschopnosťou západu, to takým vajataním, pomôžem, nepomôžem, dodám, nedodám, na to, aby si na samotnej Ukrajine vybudovali takéto doslova, že až neprekonateľné opevnenie? No, áno, lebo potom vlastne keď sa pozrieme na tú protiofenzívu v lete, v nájar 2022 a v lete 2022, tak sme videli klasické manevrovanie s veľkými celkami, ktoré viedlo relatívne rýchlemu úspechu. A my sme, alebo všetci, sme očakávali, že niečo podobné sa stane. Ale sa nemohlo stať. A ďalší problém je, a to je to, vlastne tá zmena toho boiska, to boisko sa stalo extrémne transparentné. Hej. A v tej opotrebovacej vojne a tie nové technológie prinášajú veci, ktoré... To znamená vďaka dronu, satelitu, prepáčte, že prerušujem. Dron, satelit, hej, ďalšie prostriedky získavania informácií, údajov a cieľov, hej, a dohromady pospájané veľmi efektívne, vám proste neumožňujú ani skryte premiestniť vojska a urobiť prekvapivý úder alebo čokoľvek. Alebo už keď idete v tej bojovej zostave smerom na tú obranu, tak si ten nepriateľ dokáže vyhľadávať ten dôležitý cieľ s absolútnou preciznosťou. To znamená, že sa pozrie, aha, tu je ten tank s tým odminovacím zariadením, ten musím zničiť prvý. A tu je BVPčko, ktoré má dve antény, hej, tak tu bude sedieť veliteľ. Nie? A tu je samohybný výbušný odminovač, tak ten tiež musím zničiť. A proste z tej bojovej zostavy selektívne vyťahne 3-4 kľúčové prvky a celá tá zostava vám ostane stáť. Pretože narazí na prvé minové pole a nevie sa cez ne dostať. A ako náhle ostane stáť, tak potom znova ďalší fenomén, preciznosť delostreleckej palby. Hej, ak dneska máte navádzanie delostreleckej palby cez drony, no tak dosahujete a vidíte na meter presne, kde vám to padlo a nevidíte to z nejakého predsunutého pozorovateľa na 2-3 kilometre cez ďalekohľad, tak dokážete absolútne precízne navádzať tú delostreleckú palbu. A potom je to samozrejme využitie raketových prostriedkov, ktoré majú svoje vlastné navádzacie systémy a tak ďalej. To znamená, že bodový zásah cieľa sa stal úplne štandardným. A toto všetko prispieva k tomu, že sa musí meniť taktika, musí sa meniť aj k tomu operačné umenie. A toto boli jedni z dôvodov, ale to už boli tie priamo na boisku. Ten základný dôvod bol, že sa nepodarilo dosiahnuť dostatočnú prevahu síl a prostriedkov na vykonanie protiofenzívy. A tie očakávania boli príliš veľké oproti možným výsledkom. Pán generál, akým spôsobom alebo ako zmenili uplynulé 2 roky práve našu armádu? Sú to jednak tieto poznatky? A čo všetko, ako by som povedal, robíme inak? Tak my sa snažíme v prvom rade do nášho výciku implementovať všetko to, čo sa z Ukrajiny implementovať dá. Zároveň
ale musíme byť veľmi precizovaní, pretože to ukrajinské bojsko má svoje špecifika. Aby sme neopakovali niektoré skúsenosti napríklad z Afganistanu. Sme boli v Afganistane, nie len my, ale celá aliancia. A považovali sme, že to, čo sa tam udialo, je teda transportovateľné do našich postupov tu. A premietlo sa to až dokonca do modernizačných programov, kedy sa vyžadovali niektoré spôsobilosti od obrnených vozidiel napríklad, ktoré sa osvedčili v Afganistane. Obrana vlasti a vedenie konvenčného konfliktu s primerane so symetrickým protivníkom má zásadne iné parametre a Ukrajina ako krajina, ktorá nie je členom NATO, má zase svoje špecifika a my si z toho bojska vyťahujeme presne to, čo potrebujeme a to sa snažíme dostať do výcviku. To je jedna vec. Druhá vec, samozrejme, musíme preciznejšie plánovať. Musíme plánovať, nemôžu to byť generické plány, musia byť to byť veľmi konkrétne plány a na tom intenzívne pracujeme v podstate. To je permanentný proces. A tretia vec, všetky tie veci, ktoré uznáme za vhodné, že sa hodia aj pre nás a že budú súčasťou bojska 21. storočia aj o 10, 15, 20 rokov, aj keď vidíme, aký progres sa tam nastal v priebehu 12 mesiacov, tak musíme implementovať aj do modernizačných plánov. A tieto modernizačné plány, ktoré boli napríklad rozvojový plán ministerstva obrany do roku 2035 a ozbrojených síl, musí dostať doznať revízie a musíme sa pozrieť na to, aby sme sa zamerali na nielen na tie veci, ktoré sú úplne evidentné, ako je nové pásové vozidlá, nové kolesové bojové vozidlá, nové stíhačky, nová protizdušná obrana, ale musíme sa dívať aj na veci, ako je prostriedky elektronického boja, vyčkávacia munícia, využitie dronov. Dnes taký veliteľ čaty, mechanizovaný čaty, ten klasický, tá pechota, pokiaľ nedokáže riadiť svoju čatu, aj z pohľadu zo vzduchu, nemá šancu uspieť na tom bojsku. Vy ste práve na takejto funkcii pred rokmi pôsobili. Viete porovnať vlastne, čo bolo vtedy a čo je dnes? Z vášho pohľadu veliaceho dôstojníka? Ako keby tá úloha individuality človeka, jednotlivého človeka, naberala zásadný význam. Ak sa pozrieme na tú taktiku 80-tych, 90-tych rokov, jednotné obranné zostavy, palebná príprava, dosiahnutie jednotlivých čiar, spoločné zosadnutie, spoločný postup dopredu, delostrelecký doprovod, tieto veci sa nám postupne vytrácajú. Vidíme útoky malých skupín, vidíme niečo, čo sme nazvali zatiaľ trench warfare, alebo bojovanie v zákopoch, bojovanie v zastávaných oblastiach. Toto všetko kladie obrovské nároky na individualitu, to znamená na vycvičenosť každého jedného človeka. V tomto smere je orientácia na profesionálnu armádu veľmi dobrá, lebo tam dokážete vytvoriť ten časopriestor. A o to viac sa musíme zaoberať kvalitou ľudí, ktorí nám prichádzajú do ozbrojených síl, ich výcvikom a hlavne ich vybavením. Hej. To znamená, ten človek, od ktorého chceme, aby bol v tom prvom kontakte, musí byť špičkovo vybavený. Hej. Lepší sa to postupom mesiacov, možno rokov? Práve to vybavenie, práve to, čo máte k dispozícii? Tak ono sa to postupne lepší, ale ten čas, ktorý to trvá, je podľa mňa príliš dlhý. Keď ho porovnávam s tou hrozbou a s tou aktuálnou bezpečnostnou situáciou a napríklad aj podmienkami na trhu so zbrojným materiálom ako takým, tu nie je čas vajatať o tom, či to bude tak alebo tak, tu je čas na to, aby sme sa zásadným spôsobom rozhodli, podpísali kontrakty, aby sme dostali ten materiál čo najskôr do vojska, aby sme ho dokázali ovládnuť. Veď to není. Zoberte si dnes v 2018 podpísané stíhačky, je 2024 a prichádzajú na to, čo nám až 6 rokov. Koľko krokov sa muselo vykonať na to a koľko času uplynulo, ešte stíhačky teraz sme dostali. A keď prídu sem roku 2024, tak ešte potrvá čas, lež sa plnohodnotne ich zapojíme do napríklad systému zabezpečenia vzdušného priestoru Slovenskej republiky, ktorý dúfam, že od roku 2025 by teda bol plne v našich rukách zase naspäť. To je dlhý proces.
Hej. Tam je, a vzhľadom ešte raz na to, ak sa vyvíja tá bezpečnostná situácia, my nemáme čas, aby sme niektoré veci realizovali za 10 rokov, 15 rokov, 20 rokov. Musíme jednak teraz, pretože to je jednak požiadavka tej bezpečnostnej situácie a jednak je to otázka častokrát aj jednoducho ceny. Hej. Čím budete dlhšie váhať, tým tá vec nebude lacnejšia. Môžete o tom, koľko chcete rozmýšľať, môžete vykonať, koľko chcete rôznych jednaní. Na konci dňa tá vec bude aj tak drahšia, pretože ceny materiálu, na to nie len zbrojného, ale všeobecne vidíme, že ceny materiálu idú hore. Tak. Sú na tom naše ozbrojené síly z vášho pohľadu veliaceho generála lepšie alebo horšie ako pred 2 rokmi boli pred začiatkom vojny na Ukrajine? Čo sa týka materiálneho vybavenia vojakov, čo sa týka výzbroje, čo sa týka možno tých vedomostí, čo sa týka personálu, rekrutácie? Čo sa týka najväčším bohatstvom ozbrojených síl sú ľudia. Máme úžasných ľudí od tých radových chlapcov, ktorí nesú tú najväčšiu ťarchu akejkoľvek úlohy od tej hranice cez výcvik, aj v prípade potreby postaviť sa vo vojne z oči voči nepriateľovi. Tí ľudia sú úžasní a to je ten najväčší benefit, ktorý máme. Schopní sa veľmi dobre vycvičiť, sú schopní príjmať nové poznatky, sú lojálni, sú disciplinovaní, to je fajn. Výcvik sme updateovali v rámci možnosti a ďalej, lebo to je nikdy nekončiaci proces. Vy nemôžete povedať, že a teraz som už proste už robil všetko a už tu je pôjdeme. Nie, už pôjdem len týmto smerom. Nie. To každý deň vám prinesie nejakú novú výzvu, na ktorú musíte reagovať. A čo sa týka takého bežného zabezpečenia, asi je to zásadne lepšie, ako keď som nastupoval na funkciu, čo sa týka teda možnosti kúpiť si maskače, topánky a takú bežnú výstroj. To áno. V balistike sme trošička postúpili dopredu, to znamená tie ochranné veci ako neprestrelná vesta, helma a tak ďalej. Všetky tie bojové jednotky už majú moderné prilby, modernú balistiku. Čo sa týka ale reálnych tých vyzbrojovacích programov, keby sme sa okrem to narýchlo spomenuli, tak my sme za tých 6 rokov neurobili taký progres, aby ja som mohol povedať, že som spokojný a že je to všetko v poriadku a že takto to už čo je nastavené. Čo by ste potrebovali? Akože urgentne, keby sa možno stal zázrak, neboli tu naše zákony, ktoré sú prísne, čo sa týka verejného obstarávania a podmienky vecí, aj pokiaľ ide o vojenský materiál. Čo by ste potrebovali? Ja neviem, či sú až tak prísne tie zákony o verejnom obstarávaní. Skôr je tá odvaha použiť aj tie výnimky, ktoré v tých zákonoch sú, aby to viac zdraví. Čo sa týka tých jednaní, ale to nie je vec, ktorú ja mám v rukách. Možno aj našťastie. A my potrebujeme... Ak nám chýba viacero spôsobilosti. Hej. A to, že je absolútne zastaralá výzbroj pozemných síl, čo sa týka bojových vozidiel, pechoty, tankov, hej, a ktorých ani 15 Leopardov teda plnohodnotne nezachráni, hej, keď v našich plánoch hovoríme o tom, že 2 tankové prápory je minimálny počet, ktorý potrebujeme, tak potom sa bavíme o tej ľudovo povedané, alebo tak slangovo povedané, ja tomu hovorím bižutérii, hej. Potrebujeme vidieť, počuť, hej, potrebujeme mať kvalitné nočné pozorovacie prístroje, potrebujeme kvalitné ručné zbranie, jednorázové protitankové zbranie, potrebujeme drony, potrebujeme prostriedky elektronického boja, hej, aby sme počuli, čo ten nepriateľ hovorí, aby sme ho vedeli zarušiť. Hej. Potrebujeme modernú muníciu, napríklad vyčkávaciu muníciu, hej, ktorú dokážeme používať. Takže toto sú také najdôležitejšie veci. Podaril sa veľký progres napríklad v komunikačných informačných systémoch, ktoré sú nastavené, myslím si, že veľmi dobre a tam ideme milovými krokmi v automatizovaných systémoch velenia riadenia, ktoré sa zavádzajú do používania vojsk. A zase ale musíme hľadať nové postupy, lebo aj to ukrajinské vojsko hovorí o tom, že niekedy je extrémne dôležitejšie, aby sme dostali tú informáciu včas, ako sa zaoberať, či tá informácia bola správne zakryptovaná, alebo nebola správne zakryptovaná. Čiže rýchly prenos rýchly na okor prenos, možno šifrovanie, alebo nepriateľ to aj tak zistí časom. No lebo niektorá informácia má podenkový život, že to proste za 3-4 minúty, keď ju vy použijete, je úplne jedno, či ten nepriateľ to počul, ale počul. A nájsť si takú tú rozumnú, správnu, strednú cestu, hej, v tom, že toto je norma,
hej, toto je reálny život a my to budeme robiť takto. Je tiež časť toho vojenského umenia, ktoré musíme používať dnes a denne. My sa často rozprávame na tieto vojenské témy už roky a vždy to končí pri tom, že hovoríte o tzv. Modernizačnom dlhu, ale ktorý nevznikol vy za terajšie vlády, minulé vlády, hovoríte o 30 rokoch. Ale vidíte takéto pozitívum v tom, že ako by sa to hýbe správnym smerom, aj čo sa týka infraštruktúry. Myslím, že máme 18 posádok. To znamená, kde tí vojaci pracujú, aké majú podmienky na prácu a podobne. No, ja som rád, že aj so súčasným politickým vedením a aj predchádzajúcim sme našli teda zhodu minimálne v infraštruktúre plnohodnotnú, že s tou infraštruktúrou treba niečo robiť. Niektoré posádky a niektoré zariadenia v tých posádkach nie sú ani dôstojné, nie je to ešte funkčné. Hej. A ani funkčné nie je to ešte dôstojné. Tak. Ale ten dlh na tej infraštruktúre je skutočne veľký. Ja si ho odhadujem na niekoľko miliard eur. Za tých 30 rokov, tým, že sa vlastne len sanovalo, neinvestovalo, nestávalo. A potom aj tá armáda na to, aké úlohy prednutú politické vedenie kladie, tak ona sa rozrastá. Ja som teda celkom potešený, že som prvý náčelník generálneho štábu, ktorému armáda rastie, ktorému neurezávajú stále. Ono to bude asi aj tým, že ste, myslím, druhé funkčné obdobie. To znamená, vy ste zažili koľkých 4 ministrov? To je jedna vec, len druhá vec je, že... Že to chce ten čas, že nejdu asi veci urobiť zo dňa na deň. Áno, ale hlavne si musíme uvedomiť, že rozvoj armády je strategický projekt. Spoločnosť musí dosiahnuť konsenzus a na vrchole spoločnosti sú volení lídri a musíme dosiahnuť konsenzus, že tú armádu chceme mať skutočne pripravenú na každý scenár. A ten čierny scenár je ten najlepší, lebo keď budeme pripravení na ten, ako som už povedal, tak budeme pripravení na všetky scenáre. To znamená, ale, že... Prepačte, no? Ale teraz nás pozrá divák, ktorý si povie, že ale ja chcem radšej nemocnicu, lebo viete, bolí ma koleno a čakám na operáciu a neviem. Ako týmto ľuďom vieme vysvetliť, prečo potrebujeme dávať ťažké peniaze práve na ozbrojené sily, na armádu? No, pretože základnou funkcionalitou akéhokoľvek štátu je v prvom rade zabezpečiť bezpečnosť občana. To preto štáty vznikli kedysi dávno, hej, mestské štáty. Takže ak nebudeme schopní ponúknuť tú základnú funkcionalitu tomu občanovi, že sa bude cítiť bezpečne a že tu tá krajina bude ohrozená a tomu ohrozeniu reálne dojde, tak tá je nemocnica, hej, mu bude na nič, pretože v tej nemocnici sa budú liečiť cudzí vojaci alebo cudzí občania. To je také úplne jednoduché vysvetlenie, ale veľmi pritiahnuté za vlasy. Schopnosť rovnomerne rozdeľovať zdroje tak, aby sa zabezpečila prosperita jak spoločnosti, tak zároveň zabezpečila bezpečnosť, je najväčšia strategická dilema, ktorú čelí akýkoľvek politický líder. A akým spôsobom sa jednotliví lídri s týmto vyrovnávajú, je čisto na ich zodpovednosti. My v konečnom dôsledku, ako ozbrojené sily Slovenskej republiky, budeme odhodlaní a budeme brániť Slovenskú republiku za akýchkoľvek podmienok. Ja to aj tým tiež známy v rámci toho vojenského prostredia hovorím, že dobre. Ak teda inak nebude, tak budeme v rámci protizdušnej obrany mávať bambusovými tyčami do tej doby, dokedy ich udržíme, hej, a budeme sa brániť protizdušnému napadnutiu. To je samozrejme absolútne priťahnuté za vlasy, pretože sme neprisahali Slovenskej republike na základe toho, či budeme mať moderné BVPčka, ale nebudeme mať moderné BVPčka. Ale tá efektivita splnenia tej úlohy závisí od toho, čím vládneme. A to je tá politická zodpovednosť, aby teda dostali do tej armády takú techniku, taký materiál, aby sme dokázali splniť tie úlohy, ktoré nám vyplývajú z ústavy, zo zákona o obrane, zo zákona o zbrojených silách. Takže ja sa teším na to, že by mohlo zasvietiť teda aj na lepšie časy a že by sa tie modernizačné projekty začali naplňať a že by sme konečne videli tú modernú techniku, ktorá potom má vplyv aj na spokojnosť ľudí, ktorí obliekajú uniformu, občanov v uniforme, na ich angažovanosť, lojalitu, hej, nadšenie pri plnení úloh a v konečnom dôsledku aj na ten rekrutačný potenciál, lebo samozrejme, že radšej pôjde mladý človek pracovať s modernými technológiami ako niečím, čo pochádza z 60. rokov minulého storočia. Koľko priemerne mesačne potrebujete alebo ročne nabrať nových vojakov, aby ste s tou rekrutáciou vy boli spokojní?
No, by som potreboval, a my by sme potrebovali, a v našich plánoch to je tak napísané, že my máme 4 nástupné termíny a v každom to nástupnom termíne v roku by sme potrebovali teraz aktuálne najbližšie 2 roky zhruba 500 vojakov v každom nástupnom termíne. Momentálne máme okolo 250, takže sme na nejakých 50% a nenecháva nás to kľudným a snažíme sa robiť čo najviac pre to. A ja využijem aj túto chvíľočku na to, aby som povedal, že každý, kto má teda to srdiečko pre to Slovensko a vie si predstaviť sám seba v uniforme a vie si predstaviť svoju životnú cestu, hej, že si zoberie na svoje plecia a ako keby to poslanie naviac, robiť niečo viac ako bežný občan, nech sa prihlási a nech teda skúsi posilniť naše rady, pretože ponúkame viacero výhod, ktoré bežne v tom civilnom živote nenájde. A samozrejme aj viacero povinností. Takže chceme mať 500 ľudí, to znamená zhruba 2000 by bolo úplne ideálne, keď sme zobrali do roka. A prečo? Lebo jednak sa nám tá armáda mierne rozrastla, rozrastli sa nám tie tabulky mierových počtov, jednak nám dochádza ku generačnej výmene, pretože sme sa sprofesionalizovali niekde pred 20 rokmi a teda vek nezastavíš a tí ľudia proste prirodzeným spôsobom odchádzajú zo zbrojených síl, čo je v poriadku. A samozrejme aj preto, lebo potrebujeme ako keby moderné technológie potrebujú aj mladých ľudí, niektorí ako keď tu IT generation, alebo iPhone generation, alebo dnes všetky tie veci, ktoré očakávame, že prídu do ozbrojených síl, my preskakujeme o 2 až 3 generácie, hej, v niektorých zbraňových systémoch. Vy prechádzate z analógu, hej, a z optiky na digitál, hej, a dnes práca strelca operátora je veľmi, veľmi, veľmi podobná, napríklad v modernom BVPčku, a je veľmi, veľmi podobná počítačovej hre. Či to sa nám páči, alebo nepáči, je to tak, proste tie prsty na tej klávesnici musia hrať, alebo na tej obrazovke, a to je aj úloha pre mladých. Už niekedy my starší sa už ťažko pretrénujeme na tieto moderné systémy. Keď sa vrátime oblúkom späť na Ukrajinu, ja sa to pýtam pri každých takýchto rozhovorov, či už s vami, ale aj inými predstaviteľmi, nielen našich ozbrojených síl. Ako vidíte vývoj vojny na Ukrajine? Dnes máme 2 roky. Čo nás čaká? Aká je tá vízia pre Ukrajinu? A možno pre nás ako suseda Ukrajiny? Tak myslím si, že toto leto rozhodne o tom, akým spôsobom sa ďalej bude vyvíjať konflikt na Ukrajine. A najpravdepodobnejší scenár je zamrznutý konflikt, kde si obidve strany budú držať dosiahnuté línie a budú sa len taktickým spôsobom tieto línie meniť, to, čo sme videli za ostatných 6-7 mesiacov. Od novembra v podstate, ale v rámci aj tej ofenzívy, ktorá nedosiahla operačné ciele, dosiahla možno nejaké taktické ciele, aj to len na vybraných úsekoch. Zároveň toto bude nútiť obidve krajiny, aby sa zamysleli nad tým, akým spôsobom mierovo vyrieši tento konflikt a bude záležať, veľmi, veľmi záležať na celosvetovom spoločenstve, ako vlastne donúti obidve krajiny, aby si sadli spolu za rokovací stôl a nejakým spôsobom túto krízu vyriešili. Zásadné zmeny na bojisku mohlo by priniesť zásadné výhody v technologickom postupe jednej alebo druhej strany alebo zásadnými strategickými rozhodnutiami. Či sa Ukrajine podarí, tak ako už avizoval generál Zálužný, že to je jedna z ciest a generál Sýrsky pravdepodobne bude po nej pokračovať, že Ukrajina sa musí zamerať na dosiahnutie technologickej prevahy. Nedokážem ja momentálne na to odpovedať. Ak sa im to podarí, potom to bude mať vplyv aj na úspechy na bojisku a zmenu situácie. Čiže možno nás čakajú nielen ďalšie 2 roky, ale tých rokov vojny na Ukrajine môže byť reálne viac. Bohužiaľ. To bol náčelník generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky, pán generál Daniel Zmeko. Ďakujem za váš čas a za návštevu. Ja ďakujem takisto a pozdravím všetkých.